Not Baza, not Pappy, you're tripping. Systém. Odjak živa som chcel viac od života, čo nebolo vždy príjemné. Veľa rokov prebrhal som hodený vedľa, lebo neboli mince, čo minieme. Tak na okraji bojoval sám, veril, že raz príde deň, kedy otočí sa to a ja zapadnem niekde ako chudobný tínedžer. Utekať z domu, aby mal som kľud a slobodu, to bolo no. Vybehol von do betónu, kde život točil úplne iné kolo. Buď sa dalo ísť za športom a o 19. utekať domov, alebo ísť tam, kde sa kvasilo za vchodom. Padnúť do drog, hotovo, druhá strana lúza, kontrafakt, to bolo naše. Odcovstvo neskôr, moja reč DMS, aj naše oči boli ozdobou. Hralo to všade spod podchodov, od starých Sony Ericssonov. Ja som sa iba unášal do boha, rozmýšľal, že tak čo sladké by bodlo. Prišlo to neskôr samo potočilo sa dokolo. Opačnou stranou ostalo tak nepoužiteľné, ako šroba s odranou hranou. Nevadí, nastala malá zmena zrazu. Užíval pocit, že viac nemusím byť sám. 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 Mal okolo seba toľko bros, čo mali to rovnako ako ja, preto sme si to došli dokola. Lebo keď svojich chalanov osúda životná situácia pod balkonami, tak to musí niečo znamenať. Čo sa dalo robiť, mladá hlava zle nastavená. Nevadí, ľutovať to teraz je zbytočné, ako bolo to, čo vtedy mama vravela. Mala pravdu, ale neurobiš nič, keď príde puberta zametať. Prúser, čo prúser, musel poznamenať ma, až potom som sa stal ostrielanejší. No stále puberťák, čo zarobí milióna, dokáže, že tá doba nebola skurvená, tak aby bola odsúdená ako fuck up. Ja zopakoval by som si to kľudne dvakrát, haha, akurát. Asi skorej tracky by som začal nahrávať. Nevydal ich nikde na zdar. Nevydal ich nikde na zdar. Nevydal ich nikde.